Takže ahoj Tomáš. Ahoj. Sme na 3. workshope Young Guns a rád by som sa ťa opýtal, aký si mal pocit z dnešného večera, z dnešných prednášok a potom aké 3 veci si tak odniesol z dnešného večera? No, tak myslím, že dnešný workshop bol veľmi zaujímavý, hostia boli veľmi inšpiratívni, dajme tomu aj úspešní vo svojich oboroch a bola okolo nich taká super energia, že tak človeka nakopol, keď sedel v tom hľadisku a myslím, že aj pri kladení tých otázok to bolo také veľmi uvoľnené a boli veľmi ochotní. A nejaké 3 veci, alebo kto ťa tak najviac zaujal a čím? Neviem meno. Tak zapamätal. Neviem meno toho pána. Nevadí. Prvý prednášok. Pierrot ten. Jasné, Braňo Groling. Takže zaujal ma veľmi Braňo, aj tým jeho príbehom životným a aj to, že vyzerá, že je veľmi všestranný a má široký záber, že sa nezameriava len na to, v čom je dobrý, ale možno snaží sa tie veci, ktoré možno on v sebe má, aplikovať do rôznych oblastí, ako spomínal, tak má jednak ten kadernícky salón, má PR agentúru, má kaviárne, čiže vyzerá, že má rád zmeny a skúša veľa vecí. Super. Dobre, vďaka. Keďže dnes sme sa pýtali mladých pušiek, že či už majú svoje ciele zadefinované, tak môžeme sa teba opýtať, že aký cieľ si zadefinoval? Ja som si zadefinoval v podstate môj taký cieľ, aj životný, aj predtým, ako som sem prišiel, bol samozrejme robiť niečo, čo ma baví. A nechcel som skončiť po ukončení školy na úrade práce, čiže robiť všetko preto, aby som, dajme tomu, nebol odkázaný na niekoho druhého, čiže ak to mám tak zhrnúť, založiť možno vlastnú firmu a rozbehnúť poriadne projekty, na ktorých už teraz pracujem a verím, že vďaka aj týmto 10 workshopom budem k tomu bližšie. Super, vám pekne ďakujeme, ahoj. Ďakujem, ahojte.